rôznymi spôsobmi. Patrí medzi ne i písanie do školských časopisov. Nedávno bola súťaž vo Zvolenie, kde odborná porota hodnotila úroveň týchto časopisov. Zúčastnili sa jej aj Nitrania. Konkrétne to bolo niekoľko študentov z Piaristického gymnázia v meste pod Zoborom. Ich časopis existuje už 16 rokov. Myšlienku vytvoriť tento časopis, je to taká základná potreba školy, aby na škole bol časopis, aby študenti sa zapojili aj do takejto činnosti. Názov Kalazancio je odvodený od patróna školy svätého Jozefa Kalazanského. Časopis má viac ako 60 strán. Redakciu tvorí približne 40 študentov. Od tých najmenších, od príjmanov vlastne až po maturantov. Časopis je určený len pre študentov tejto školy. Vychádza 4-krát za školský rok. Čo je jeho obsahom? Do Kalazancia sa všetci snažíme dať zábavu, rozhovory so známymi osobnosťami, uverejňujú sa rôzne aktuálne udalosti. Prioritou je aj tá duchovná stránka. Minulý rok v tejto súťaži získali piaristi z Nitry 2. miesto v rámci celého Slovenska. Tento rok zaútočili na prvú priečku a vyšlo to. Takže sme sa zlepšili. Vyberalo sa spomedzi viac než 100 časopisov. Pomáham im s grafickou stránkou tohto časopisu. Hľadáme nejaké možnosti na vylepšenie, na skrášlenie, aby bolo čo najviac ilustrácií od študentov. Záleží od článku a väčšinou fotografie. A aké sú plány do budúcnosti? Zhrnuté do jednej vety. No stále chceme byť lepší. Výhercovia dostali od europoslanca výlet do Bruselu. Toho by sa mali zúčastniť približne v októbri tohto roka. Jozef Jurík,